ten míč kulatý, věc je závodná, tak si každý z nás na něj pozor dej, po zemi ho pěkně podávej. Výšťalka až na nás zavolá, kouzelnou sílu má, dnes tak jak zítra i za týden, náš tým je připraven. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo góly dává, jen ten vyhrává. Obránče nám dá si pozor dej, rychlá klička a se ztracenej. Dnes je ta nálada sváteční, pokřik zní vítězný, tisíce srdcí už hoří tou vášní sportovní. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je závodná, tak celé své srdce do něj dej, věčně bojuj a nic neznávej. Zelená je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je závodná, jen se smíl hochu nepádej, ostrou ránou góly rozdávej. V obci Čeláre boli kedysi podmienky na športovanie veľmi macovské. Jediný nenáročný šport, ktorému mohli holdovať aj v menších obciach, bol futbal. Vážnejšie sa s organizáciou tohto športu začali zaoberať v susednej obci Bušince okolo roku 1933. Pôsobilo tu už mužstvo, v ktorom hrali aj dvaja hráči z Čelár, Bejkeši Ödön, ktorý zastával post brankára, a druhým hráčom bol Koltáni Tibor, syn učiteľa Koltáni Karoľa. Spomedzi Bušinčanov tu ešte hrávali Kymileš Alexander, Bence Jan, Pišák Pavel, doktor Strnisko, druhá, poznejšia generácia sa vyprofilovala okolo roku 1947 až 1957. Táto generácia futbalistov už bola vyspelejšia, technickejšia a aj z Čelárc tu hrávalo viacej hráčov za mužstvo Bušinec. Boli to nasledovní Örin Zvertalan, Chrtianský Štefan, Hudec Vojtech, Pavlus Zoltán, Bakají Pavel, Adam Edmund a Bača Ladislav. V tomto období v Čelároch bolo veľa talentovaných futbalistov, ale na nešťastie neboli registrovaní, čiže nehrávali pravidelne. Boli to Zouľomi Ladislav, Husár Ján, Kiš Ján, Kiš Michal, Káti Ladislav mladší, Hlinica Ladislav mladší, Kiš Ladislav, Bence Ladislav, Adam Michal, Karpaty Ľudovít, Fuksa Michal, Adam Ladislav, Adam Jan Maxi, Adam Jan starší, Dobrá Alexander, Hlinica Ladislav starší, Kolonič Gejza, Adam Florian, Čoury Michal, Chrtianský Ladislav, Ružinský Barnabáš, Berta Jozef Skirti, ktorý bol brankárom. Okolo roku 1963 sa objavuje nová generácia futbalistov, medzi ktorých patrili Dobrá Ladislav Boxy, Dola Jozef, Ambrúzi Karol, Kiš Ladislav Andúr, Bakají Vojtech, Hlinica Vojtech, Ďuro Alexander, Šašvári František, Ambrúzi Vojtech,
Dola Bálin, Zouľomý Vojtech. V tomto období registrovaní hráči, ktorí hrali za telovýchovnú jednotu Olovári, boli nasledovní: Čóri Viktor, Bača Ladislav, Adam Alexander Maxi a Dobra Ladislav Boxy. Okolo roku 1965 v obecnej kronike nachádzame nasledovný záznam, kde písateľ kroniky Bakaj Pavel rozoberá situáciu ohľadom spoločenských organizácií, a to nasledovne. Existujú. Členské príspevky platia, ale ich členovia sú roztrúsení po pracoviskách, takže najmenšia práca ohľadom organizácie je sťažená a takto kultúrnu a spoločenskú aktivitu nemá kto rozvíjať a čo je najhoršie, že mládežníkov nemá kto viesť. Máme napríklad športovcov, ktorí hrávajú futbal v iných športových organizáciách, lebo doma na to nie sú vytvorené podmienky. Že majú radi futbal, to dokazuje aj to, že pred miestnym kaštieľom v rámci svojpomoci vytvorili jedno volejbalové ihrisko so solidnými parametrami. Ale o športových a futbalových akciách sa tu veľmi hovoriť nedá, pretože ihrisko je v lete rok čo rok zaliaté vodou. V roku 1970 som býval spolu so svojimi spolužiakmi z okresu Veľký Krtíš na internáte v Rimavskej Sobote a smutne som počúval každý pondelok nadšené referáty o priebehu nedeľných futbalových zápasov Dolná Strehova, Závada, Pótor a iné, ktorí boli účastníkmi. Pod vplyvom týchto emócií som sa rozhodol stoj čo stoj zorganizovať futbalový život v obci a prihlásiť náš futbalový klub do najnižšej okresnej súťaže. Spolu s kamarátom Františkom Kišom sme začali toto rozhodnutie agitačnou prácou naplňať. Hráčov nebolo ťažké presvedčiť, začali sme organizovať priateľské zápasy. Najčastejšími súpermi nám boli Roma Bušince, Mlynska Dolina, ale aj ostatné mužstvá, ktoré figurovali v okresnej súťaži. Najťažšie bolo zabezpečiť materiálnu časť činnosti, dostávali sme sa do rôznych sporov, najmä s naším majstrom a učiteľom Pavlom Bakrim, ktorého sme chceli presvedčiť o požičke, ktorú by nám poskytol z peňazí získaných z divadelných predstavení. Zo začiatku nesúhlasil, ale chvála Bohu neskôr sa stal našim hlavným organizátorom a najmä vďaka nemu sa mohla založiť miestna telovýchovná jednota. Naším hlavným sponzorom sa stalo družstvo Mier Zombor a preto sme už s kľudným svedomím mohli prihlásiť 4. augusta 1971 do okresnej súťaže. Prvý zápas sme hrali doma proti Dolným Strhárom s výsledkom 12-1. Prvými hráčmi mužstva boli Kiš František, Ambrózy Vojtech, Ambrózy Jan, Čóri Viktor, Adam Barnabáš, Farkaš Alexander, Kolár Jaroslav, Galo Jan, Bakaj Vojtech, Dobra Ladislav Boxy, Dudáš Ladislav, Bakaj Peter, Oravec Jan a Hajtmaník Jozef. Prvé vedenie telovýchovnej jednoty bolo nasledovné. Predsedom bol Adam Edmund, tajomníkom Bakaj Pavel, pokladníkom Čóri Michal a členovia výboru boli Adam Alexander starší a Dobra Alexander. V roku 1972 sa naši futbalisti prvýkrát zúčastňujú pohárového turnaja o Veľké na diplom. Tu sme skončili na 4. mieste. Na 1. mieste boli Bušince, Veľká, Trebelovce a nakoniec Čelári. V roku 1974 prebieha reorganizácia okresnej súťaže, ale my ostávame v 3. triede okresu, avšak podmienkou bolo postavenie mládežníckeho dorasteneckého družstva.
Nám sa toto na všeobecnú spokojnosť podarilo, nakoľko naši mládežníci skončili na 3. mieste. Účinkovanie dospelých bolo trocha slabšie, tí skončili na 6. mieste. Oduševnenie, ktoré vidno pri mladých, dospelým tak veľmi chýba. Podľa schopností a výkonu sa dospelí mali umiestniť na oveľa lepšom mieste. V roku 1974-75 účinkovalo v našom okrese v 3. triede 10 mužstiev, a to Záhorce, Lesenice, Modrý Kameň, Obeckov, Pótor, Malá Čalomia, Príbelce, Závada, Ipoľské Predmostie a Čeláre. 29. augusta 1975 sme usporiadali aj súťaž o pohár predsedu Miestneho národného výboru, ktorého sa zúčastnili mužstva Želoviec, Olovár a Skiarová. 8. augusta sme hrali priateľský zápas s Olovármi s výsledkom 3-3. V súťažnom roku 75 a 76 v našej triede hrali nasledovné mužstvá: Lesenice, Čeláre, Malá Čalomia, Sečianky, Kováčovce, Ipeľské Predmostie, Závada, Obeckov. 11. januára 1976 sa konala výročná členská schôdza futbalového oddielu. 11. júla sme hrali pohárové zápasy proti mužstvám Olovári, Hrušov a spoločnému mužstvu Zombork-Labušovce. Žiaľ, výsledky sa nezachovali. V roku 1976 a 77 sme bojovali o body s nasledovnými družstvami: Pótor, Sečianky, Lesenice, Ipoľské Predmostie, Sklabina. V tejto sezóne sme mali jeden zaujímavý zápas, ktorý sa hral 19. septembra 1976 proti Sklabine B Obeckov. V tomto mužstve väčšinou nastupovali starší futbalisti, ktorí už vypadli z mužstva Sklabina A. Pri každom domácom zápase sme mali zaujímavý zvyk, že 10 minút pred odpískaním polčasu sa vybrali usporiadatelia do pohostinstva, aby na polčas doniesli občerstvenie pre hráčov, malinovku. Oni odišli, ale zápas ešte prebieha. Akurát sme vyrovnali na 2-2 regulérnym gólom, ale súper to očividne nevedel stráviť a vyzauškovali rozhodcu, ktorý bol Gergaj Štefán z Vrbovky, ktorý zápas i hneď aj ukončil. Pokračovanie tohto zápasu sa ale vyvíjalo veľmi zaujímavo pri zelenom stole, lebo sme zápas nakoniec prehrali 3-0 kontumačne. Ako dôvod prehry sa udával, že usporiadatelia neuchránili rozhodcu od bitky. A ešte jeden dodatok, aby sa rozhodnutie okresného výboru porozumeli. Predsedom okresného futbalového zväzu bol Černoch, ktorý pochádza zo Sklabinej. V športovej kronike, ktorú viedol Vojtech Zódomy, ktoré sa už vyberali určité časti, posledný zapísaný zápas sa uvádza zápas Čelári Závada, doraz 2-2 a dospelý 4-2. Góly Farkaš Alexander 3 a Adam Tibor 1. Tento zápas sa odohral 10. októbra 1976. Príjem zo zápasu bolo 70 KČS, výdaj pre rozhodcov 135 a pre delegáta 130 KČS.